sacrificial lamb, you will receive our most sacred body. It begins now. When day breaks, you two will join our covenant to share in my holy blessing forever. Condor One to Roost. Do you read me? Condor One? You've been radio silent for 3 hours. Are you all right? Yeah, I'm fine. Won't let it happen again. And the church? I'm still looking for whatever key I need. Copy that. I'm glad you're okay. Roost out. No, ahojte všetci, toto je Miňa. Vítajte pri ďalšom dieli a aj pri ďalšej kapitole. Resident Evil 4 Remake. Tak, v minulom dieli som porazil Del Laga. A no, ako som aj predtým hovoril, ten boss fight bol fakt podobný tomu v pôvodnej verzii a myslím, že aj o trochu lepší bol. Takže, no, super. O nie, čiapka toho policajta, ktorého hodili cez palubu, doslova. Nejaká mníška. Už nič viac tu asi nie je. Nie je. Oh. A už je zase tma. Nech tam je. Oh, dobre, nebol tam had. To začína byť zase strašidelné. A je celkom pôsobivé, ako vytvorili to, že Leon má vízie, že o Sadlerovi. A ako, no, ho začína ovládať. Čo v pôvodnej verzii nebolo, ale je to stále pôsobivé. Počkať. Nemám zelené bylinky. Fakt neviem, čo hovoria. Stále voskov overitos. Finito. Ten ich parazit už vyliezol. No. Ešte šťastie, že tu mám tie flashbangy. To krucinál. Present for you. Áno, áno.
Takže aj v remakeu to stále funguje. Flashbangy proti týmto parazitom. Fakt dobrý, fakt úžasný zvuk vydáva tá zbraň. Chcem si ešte nechať flashbangy pre prípad. Takže aj snajperka tiež stále funguje proti tým parazitom. Áno, čo to ku... No... Ja takto nenadávam, takže nebudem nadávať. Pamätám si, ako v pôvodnej verzii tí paraziti boli fakt otravní. Fakt otravný. Raz keď som prvýkrát hral Resident Evil 4, tak som si na začiatku pomyslel, že na čo mi budú tie flashbangy. Tak som ich všetky popredával a keď som sa dostal do tej časti, kde už konečne boli, kde boli tam tí paraziti, čo vyliezali z hlav tých Ganados, tak a zistil som, že na nich fungujú tie flashbangy, tak cítil som sa ako idiot, keď som popredával tie flashbangy predtým. Ale odvtedy viem, že... Some kind of shrine. Nejaký oltár. No odtedy viem, že aj tie veci, o ktorých si myslím, že nie sú užitočné, nakoniec budú na niečo užitočné. Same mark from the church. To je ich znak. Prekrížené ruky. Is this the key? Ak je toto kľúč, tak asi bude treba niečo dať na tieto ruky. Wow. Ale ako... It's the lake. Aha. To je to jazero. A tam v strede je ten Del Lago, ktorého som už porazil. Páni. To bola mapa toho jazera. V takomto malom ostrovčeku sú aj... Počkaj, to nie je ostrovček, to je loďka. Na nej sú diamanty. Ako, že by tam bol nejaký párnik. Ako stará pirátska loď, v ktorej sa skrývajú diamanty. Začína to byť trochu ako Indiana Jones, len on nemá klobúk a ani bíč. Aspoň má zbrane. Vzácne zlaté vajíčko. Oh. No. To si myslím, že som ešte nenašiel. Nie. Čo je toto? Starý vejšraň. Počkať! Toto bude ten kľúč, ktorý bude pasovať na tamtú tamtú truhlu, kde som to nemohol otvoriť. Počkať, kde to bolo?
Kde to bolo? Na to jazero som prišiel... Odkiaľ som prišiel? A... Že by odtiaľto? Ja si to už nepamätám... Počkať. Aha! Tu! Takže ja som odtiaľto prišiel. Z tohto mola. A toto je ďalší poklad. Ja sa musím dostať tam. Radšej by som šiel hľadať tie poklady tam, než pôjdem zachrániť Ashley. Prepáč, Ashley, ale budeš musieť chvíľu vydržať. Aha. Tak to chodím. Dobre, tu bude ten kúpec. Tu je ten kúpec. A tu je... No. Ďalšia časť jaskyni. Takže v každých tých súdoch sú tie petestas. Pesetas. Hodinky. Kde je tá bábka? Počujem ju, ale... Buď bude vonku, alebo tu. Asi vonku. A tam si. 2 zo 16. Fúha. Tam je rebrík. Som si ho nevšimol. Á, tu si kúpec. Počkať vlastne, ja som... No, už som si myslel, že som musel ísť tým člnom až sem. Super. I have some new goods that might interest you. Nové veci? Welcome. Som s nimi. I got something new for you. Raketomet. Why not try tak toto presne potrebujem. A new gun, stranger. Might save your life. No. Tak toto presne potrebujem. Väčšie miesto v kufri. Ale to je všetko. Deal well struck. Teraz už môžem kúpiť. A decent size, but size ain't everything, am I right? Že šírka nie je všetko. All my wares are in tip-top shape. Tak neviem, no. Will that be all then? O, aj tuto sú nové veci. We like our... Super stok na ten samopal. A elegantná maska. Iba za dva. Že mám tu rubín, safír aj smaragd. What's that? How have we procured these curiosities? You don't want to know, mate.
Można potem. O, farba na... A, dobra, Tilsa kiedykolwiek, ale teraz... Kiedy już mam klucz k tomu... k tej truchliczce, to koniecznie możemy otworzyć. A, wonku prosi. A ja sobie nie zabrał dażnik. Ale určite to Leonovi nebude prekážať. Botília lampa. Tak ukáž. Jasné, červený, teda rubín. Žlty bohužiaľ nemám. Ale aspoň z dvoch rovnakých farieb môžem dostať bonus. Skvelé, duo bonus. Takže teraz to už môžem predať. Aspoň, že mi ešte zostal safír a smaragd. Tam stále potrebujem Ashley. Počkať moment. Ono je to tu dole či hore? Vyzerá to, že dole. Tak asi tamto niekde bude viesť. Poďme sa tam pozrieť. Tam potrebujem tú skladačku. No, aj v remake-u to vyzerá, že si Leon vôbec nepoláme nohy z takej výsky. Pamätám si, ako v pôvodnej verzii musel skákať z fakt obrovských výšok. A aj tak si nepolámal nohy. Aspoň, že v tomto remake-u je to trochu viac realistickejšie. Aj keď nie úplne, aspoň viac. Fúha. Asi tu bude niečo. No good. Zamknuté, alebo skôr z druhej strany. Wow, tie stalagmity. Ako fakt dobre urobené. Seke sta sahi. Lebe breve. Un forastero. Možno sa aj naučím po španielsky. Ďaká Resident Evil. Konio. Ah.
A zhorel. Svojou vlastnou fakľou. Tá jaskyňa je fakt úžasná. O nie. Vy ste sa odkiaľ vybrali? Prestane házať sekery. A ty prestane házať už dynamitý. Je to opravné. Do prčic. Áno, to myslíš vážne. Aspoň ten dynamit, môže byť ten dynamit, dobre. Ten dynamit aspoň môže byť na niečo točný, keď to niekto iný háče. Vybuchni už. Ďakujem. Potrebujem už len zelenú bylinu. Tam je ten poklad. Tak ukáž, čo je tu. Fakt. Drahokam. No nič. Čo ťa to vypadne, keď... No, nič, iba oheň. Dobre, čo tu mám robiť teraz? Mám tu dať, akože...
rovnaké niečo. Toto bude trvať dlho. Toto neviem fakt ako na to. Nebol tu nejaký spis o tom? Aha, toto sú tie rozhovory. No už neviem ako ďalej. Ale počkaj, toto presne potrebujem asi na tú dlaň. Len... neviem ako na to. Možno... niečo nájdem. Skúsim niečo nájsť, no. Chcem sa pozrieť, čo je tam. To sú poklady nejaké. Ešte šťastie, že mám toto. Čo je to? Náramok? Bangle? Alexandrit. Zaujímavý materiál, o ktorom vôbec neviem. Ale aspoň som vytvoril nový poklad. Takto sa dostanem späť na jazero. Ale je tam aj ten... je tam aj tá loď, ktorú tiež musím preskúmať, ktoré je tiež poklad. Tak ideme na to. Páni, ale tie jaskyne sú tak úžasne urobené. Tie detaily. Capcom si do toho fakt dali záležať, do tejto hry. Vedeli, že Resident Evil 4 je jedna z najlepších Resident Evil hier a chceli ju a trochu viac vylepšiť, no to sa im fakt podarilo. Tak viem, toto je tá loď. Len neviem ako sa
nami dostać. Tak, ukáž ten poklad. Čo tu skrývaš? Zase Alexandric. To nie je jediný poklad. To stále nie je jediný poklad. A ten je vpredu, tam. Tak ukáž. Čo tu skrývaš? To si zo mňa robíš srandu. To si fakt zo mňa robíš srandu. Red 9. Zadarmo. To nemyslíš vážne. Fajn, idem túto panišerku teraz hneď predať. A túto redku si asi nechávam po zvyšok hry. Páni. Tá Red 9 si pamätám, že z pôvodnej verzie, že to bola najlepšia pištoľ v hre. Najobľúbenejšia pištoľ. Každý ju používal. Videl som aj veľa let's playov, ako tam používali iba túto pištoľ. Páni, že ju nakoniec nájdem. No, ako poklad. Tak páni, idem rýchlo teraz predať toho panišéra. Keby som vedel, tak som ani nemusel s tými špinelmi kupovať toho panišéra. Že som to trošku... No, čiže to bolo trošku zbytočné, ale no, ako som to mal vedieť? No. Ooh, break's over us. Welcome! Wilden, what can I do you for? Predaj toto. Thank you. Predaj toto. Thank you. Nemáš za čo, kupec. A predaj toto. A deal well struck. Hehehe. A predaj toto. Thank you. Toto si dám sem. Fajn. Sem. Get yourself killed now. Welcome. Čo tu môžem kupovať? You get some bang for your buck. I guarantee it. If you want a fighting chance out there, you better give that the care it deserves, mate. Toto určite vylepším. We're starting to get an idea of your tastes, friend. Kapacita nábojov 8, no aj tu by som si mohol vylepšiť a vlastne aj nabíjanie a aj rýchlosť. Could be the difference between life and death. This kind of work is about finesse, stranger. Little bit goes a long way. You'll see. Zatiaľ tú kapacitu nábojov si možno nechám tak na tých 8, alebo si to vylepšíme. Are you? Our craftsmanship demands no less. Our craftsmanship demands no less.
molding a weapon to suit your specific needs. There you are, as you wished. Dziękujemy. Oh, my back is killing me. Years haven't been kind to us, I suppose. Tak, si kupim teda ten stok. This will help you put them in their place. Will that be all then? Mam jeritko nieka na dar. Asi je to wszystko. Asi to tu bude musieť nechať. Ten výbušný prach. Dobre, myslím, že už všetko mám. Dobre. 40 minút natáčam. Tak ešte teraz rýchlo sa pôjdem pozrieť na nejaký poklad. Ako napríklad tam. Alebo tu. Alebo aj tu. Sliepočky. O, a koľko vajíčok. Možno tu nájdem aj to zlaté vajíčko, ktoré odo mňa kúpec chce. To bol jediný poklad, čo bol tu. No tak musí tu byť ešte niečo. Zlaté vajce, mám ho. Aj hnedé vajce. Aspoň, že už mám to zlaté vajce. Ešte nejaké vajíčka? Už asi nie. To ovládanie toho člnu je fakt dobré. Myslím, že na tomto mieste som už bol. Tak ukáž, čo vieš, Red 9. Alebo teda Mauserka. Sice sa to volá Red. Áno, nie je to zle. Sice sa to volá Red 9, ale v skutočnosti je to Mauserka. Mám ten malý kľúč. No nič. A pozor na pasa na medvede. Som si spomenul. Napríklad toto. Dobre, niekam to vedie, ale to pôjdem až potom.
tam hore. No, pamätám si, ako tu na mňa hádzali dynamit. Pozor na pasce na medvede. Dobre. Ó. Oh. Náhrdelník. Perlový náhrdelník. Perlový. Alebo náhrdelník s perlom. Bože, náhrdelník. Náramok. Alebo... Bangle. Neviem to úplne, že... preložiť, ale... Aha, tam je tá fotka rodiny. No, miesto, kde som prvýkrát stretol Luisa. A nevšimol som si tento prsteň. Tak fajn, pôjdem sa pozrieť, kam to teda viedlo. Alebo kam to teda vedie. Čo tu treba urobiť? Gigantická ryba? Tak fajn. Čiže musím chytiť nejakú obrovskú rybu. Už som bol, či nie? Už si nepamätám. O. Bože. Počkaj, toto bude asi to dievča, ktoré bolo na začiatku. Akže úplne na začiatku. V úplne prvej scéne v hry. Ako ju tam obetovali. Podľa ich slov. A tu je ďalšia, ktorú obetovali. Alebo nebola to skôr táto? Už teraz neviem, už si nepamätám, ako presne vyzerala. Ako presne vyzerala to dievča. Ale viem, že to bola jedna z nich. Malý kľúč. Skvelé. Už ho teraz môžem použiť. Na... No. Na tú zásuvku, čo bola v tom dome. Áno, v tomto. Ó, oh, nie. Vlci. Tak, to nie je dobré. Musím sa pripraviť. Pane Bože. Rýchlo, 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 flashbang!
O, jakie ciesaki mają. Chciał do mnie precz. I odporne psiska. Chodź, chodź, chodź! Dobre. Rychło jedz tie vajíčka, okrem toho zlatého, ktoré musím predať kupcovi. A, to si robíš srandu. Teraz by sa mi fakt hodil ten flashbang. Next. Áno, ďalší. Dúfam, že už nie ďalší parazit. Zabudol som si nastaviť. To je lepšie. Zlato. Nie, to až tam tá ďalšia. Why not treat? Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger. Your valuables won't do you much good in the grave. Už to akože nebudem používať. Aha. No dobré, že už môžem kupovať teda predávať aj kľúče. Not bad. A deal well struck. Thank you. Well, well. I can certainly do something with this. This is what I'm talking about. Fine work. Well done. You've proven yourself reliable. Ďakujem, že som spolahlivý. Áno, niektoré veci si za peniaze nekúpite. Áno, vrátim sa niekedy. No, takže toto by bolo všetko pre tento diel. No, tento diel bol viac tak o hľadaní pokladov, než robení tej hlavnej veci. No ale čo? Aspoň, že dali viac, aspoň, že Capcom dali viac do tej hry, čo môžete robiť, že hľadať poklady, robiť nejaké vedľajšie, nie že misie, ale také úlohy.
No, čiže je to fakt úžasné, že fakt si Capcom do tejto hry dali záležať. Vedeli, že Resident Evil 4 je jedna z najlepších Resident Evil hier vôbec. A tento remake možno bude ďalším najlepším, ďalšou najlepšou Resident Evil hrou. Ale to ešte uvidíme. Tak. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na ďalšom dieli. Tak čaute.